ešte Medzinárodného centra pozitívneho myslenia doplním ešte nejaké doplňujúce informácie, čo sa týka aktivít. A medzi ďalšie aktivity patrí aj časopis Pozitívne myslenie, ktoré v tej tlačovej forme nevyšlo veľakrát, ale práve toto by sa mohlo zmeniť od začiatku budúceho roka, kde by mala začať vychádzať elektronická verzia časopisu. Už na takej pravidelnej báze uvidíme, či to bude raz mesačne alebo raz dvojmesačne. Ideál by bolo, keby to bolo raz mesačne. Každopádne nechceme sa vzdať ani tlačovej verzie, to znamená, že vždy taký nejaký výcud takého toho najlepšieho z tých elektronických magazínov my dáme do tlačovej verzie, tak aby predsa len ten papier na tlačnom stolíku, ten časopis má nejaký taký výcvik, ako aby to chodilo niečo pravidelným mailom. Takže to je jedna z takých ďalších aktivít. A ešte by som upozornil tých, ktorí nemajú možnosť sem chodiť, tak samozrejme webová stránka, kde máte dostatok informácií o centre ako takom, aké aktivity vyvíjame momentálne, kde sú aké prednášky, v akom mieste. Takže tam sa môžete dozvedieť mnoho ďalších iných informácií, sú tam pozitívne kvapky dňa, takže keď sa potrebujete nejakým spôsobom namotivovať alebo niečo si prečítať alebo nabiť sa, tak odporúčam stránku. Takisto stránka prechádza menšími zmenami. Zase je to proces, kde sa to snažíme približiť čo najviac ľuďom, aby si tam každý niečo našiel, takže odporúčam. Čo sa týka mojej osoby, tí, ktorí ma nepoznáte, som Miroslav Zaďko, som z Rábel. Od roku 2008 som začal spolupracovať s Medzinárodným centrom pozitívneho myslenia, keď som sa spoznal s pánom Čuhom. A som ešte autorom stránky pozitívnemyslieť.sk, takže v prípade, že si nenájdete na tej stránke niečo, nájdete si na tejto. Takže takisto tam budete mať dostatok informácií o prednáškach, takže môžete si pozrieť túto stránku. Budem vďačný za každý podnet, ktorý tam napíšete. Stránka sa dostala už do takého štádia, že som vďačný za to, že ľudia tam už pomerne často komunikujú medzi sebou, vedia si navzájom poradiť. Po prípade už viem, že prebehne nejaké stretnutia ľudí, ktorí sa tam spoznali a stretávajú sa a vedia si navzájom pomôcť, podporiť sa, namotivovať sa, takže ja sa tomu nesmierne teším. V dnešnej prednáške jedna z mojich obľúbených zošic snov a tabula vízií, krabica vízií, takých tých pomôcok je strašné kvantum, ktoré vám môžu to pomôcť. Takže to bol jeden z takých tém, ktorú som určite vedel, že by som rád odprednášal a niečo o tom povedal. Stretávam sa na mojej stránke často s otázkami, v niektorých veciach sú tam také nejasnosti, či to dobre chápem, či to robím dobre, takže som sa rozhodol túto prednášku zaradiť, aby som tak sprostredkoval, čo to všetko obnáša. Zošit snov chcem, aby ste chápali ako vašu pomôcku pri viacej úspešný, v prípade, že chcete niečo dosiahnuť, aby sa vám to podarilo. Nehovorím, že musíte mať zošit snov. Zošit snov je vaša pomôcka. Keď ho vy nebudete mať a budete to robiť ako inou formou, že si to napíšete na papier, ktorý si potom založíte niekde do šuflíka, je to čisto vaša vec. Takže zošit snov vám môže len dopomôcť k tomu, aby ste dosiahli určitého cieľa, ktorý ste si vytýčili. Takže opäť opakujem, dávam také upozornenie, že nie je to nutné a v prípade, že ho nebudete mať, že teraz sa vám nič nepodarí. Nie je práve naopak. Dôležitá je tá práca a to, ako za tým svojím snom pôjdete. Takže je to pomôcka, ako si môžete dopomôcť k splneniu týchto snov. Najlepší taký príklad, ako zošit snov dať do praxe alebo ako to prirovnať k takému bežnému životu, je naozaj práca architekta. Niekto, kto si chce postaviť dom, upraviť si byt a nemá také tie znalosti, ako to dať na papier, tak je za architektom, povie tie svoje myšlienky, tie svoje nápady, čo by tam chcel mať, povie to architektovi a tento následne dá na papier. Takže zošit snov je potvrdenie snov na papieri. Je to niečo na spôsob toho, že si vy utvrdíte a vy si jasne poviete, áno, toto chcem, na tomto budem pracovať. Nechcem povedať, že by to bola zmluva, ale je to pre vás také už troška záväznejšie, že keď vy si to tam zapíšete, tak aha, už to nie je sranda, chcem na tom pracovať, tak aby som si to potom zase nevyčiarkol, tak teda urobíte všetko preto, aby ste to dosiahli, aby ste si potom vyčiarkli to, že to máte úspešné. Takže zošit snov je potvrdenie vašich snov, vašich túžob na papieri. Samozrejme ten
tie vaše námietky, vyhráva sa potom s tými detailami, preto je na začiatku také dôležité upozornenie, v prípade, že si budete niečo zapisovať do zošitu snov, dobre si premyslete, čo tam naozaj chcete napísať. Neponáhľajte sa nikde, je to váš zošit snov, nikto vás za to hodnotiť nebude, nikto vás za to nebude kritizovať, je to váš zošit, ako si ho budete viesť, ako si ho budete zapisovať, je to čisto vaša vec. Takže v kľude si sadnite, rozmyslite si, čo chcete v danej oblasti dosiahnuť, alebo chcete nejaký sen, alebo niečo z materiálnych vecí, premyslite si to. A keď to naozaj budete mať dobre premyslené, ako keby ste išli za tým architektom, ktorým poviete naozaj úplné detaily a on to na ten papier dá. Samozrejme, vy tým architektom ste sami, takže dajte si do toho zošitu znovu to, čo chcete dosiahnuť. Tí, ktorí ste na internete pozerali moje prednášky, alebo ktorí ste tu boli, hovoril som o procese tvorby. Aby ste pochopili, ako funguje dosiahnutie nejakého cieľa, alebo na čo ten zošit snov si vôbec písať, je dobré, aby ste si prešli proces tvorby, to, akým spôsobom vy si môžete niečo dosiahnuť vo svojom živote. Základ všetkého je prvotná myšlienka. Prvotná myšlienka je čistá energia. Tu je odpoveď na mnoho kladené otázky. Mám sledovať všetky svoje myšlienky, ktoré mi prejdú cez dň hlavou? Odpoveď je nie. Podstatné sú myšlienky, ktoré sú spojené s emóciou. A tu je ten proces tvorenia pokračuje ďalej. To znamená, vám príde prvotná myšlienka. Budeme si robiť taký model, poviem príklad, že chcete získať novú prácu. V prípade, že niekto nemá prácu, tak chcem získať prácu, alebo zmeniť si prácu, alebo niečo v tom zmysle. Takže prvotná myšlienka je, že chcete nejakú zmenu, čo sa týka práce. A vy musíte tejto myšlienke dať energiu. Myšlienka ako taká je raketa, ktorá je kus plechu, ktorá neznamená sama o sebe nič. Na to, aby ste ju poslali do vesmíru, potrebujete dať palivo. A toto palivo sú vaše emócie. To znamená, že vy keď dáte tejto myšlienky emóciu, buď negatívnu alebo pozitívnu, tak táto raketa sa dá do pohybu a následne táto energia začína tvoriť vašu skutočnosť. Pochopiteľne vy rôznymi takými aj pomôckami túto energiu podporujete tak, aby ten cieľ k vám prišiel. Tu nie je otázka to, či ten sen, alebo tá túžba, alebo čokoľvek budete chcieť dosiahnuť, či to vôbec príde. Tu je otázka, kedy to k vám príde. Pri prvotnej myšlienke, vy keď sa rozhodnete čokoľvek a vy to hneď obalíte touto emóciou, v tom momente, ja si vždy robím z toho takú srandu, ale je to také lepšie na pochopenie, vo vesmírnom sklade je tento sen pre vás pripravený. Máte tam určitú poličku, dátum, 20.11. sen, 12.756.000 Miroslav Zaďko, nová práca pripravená. Ten sen tam už je. Je to vytvorené vašou prvotnou myšlienkou, ktorá je obohatená vašou emóciou. Teraz je to len na vás, akým spôsobom tento sen dotiahnete k vám, alebo respektíve ako rýchlo. A k tomu môže dopomôcť zošit snov. Ja som to už písal aj na predošlých prednáškach, jeden fantastický vzorec, ktorý hovorí o všetkom. Myšlienka násobená emóciou vytvára skutočnosť. To je to, čo som hovoril. Obyčajná raketa kus plechu, palivo a začína tvoriť. Myšlienka môže byť aj pozitívna, aj negatívna. Emócia môže byť aj pozitívna, aj negatívna, pochopiteľne aj skutočnosť. Keď vy budete myslieť negatívne, je viac ako isté, že sa budete aj zle cítiť. To znamená, že obalíte to negatívnou emóciou a príde vám len to, na čo myslíte a to, ako sa cítite. Príde negatívna skutočnosť. Ak budete myslieť pozitívne, alebo začnete meniť vaše myslenie a začnete sa sústrediť na cieľ, ktorý chcete dosiahnuť a vaša myšlienka bude pozitívna a podporíte to pozitívnou emóciou, ktorá je radosť, láska, nadšenie, vášeň a tak ďalej, príde pozitívna skutočnosť. Fantastické je na tom to, že nemôžete myslieť pozitívne a cítiť sa zle. A naopak, nemôžete myslieť negatívne a dobre sa pri tom cítiť. Takže tajomstvo, nemám rád zase veľmi to slovo, ale ak chcete mať lepšiu budúcnosť a pracovať na tom, aby ste sa mali čo najlepšie, obrovské tajomstvo je, cítite sa fajn. Niekto
tie veci už potom pôjdu sami a budete si len odškrtávať za zošitu snov. Takže zapamätajte si, tento vzorec je výborný a je to kľúčom úspechu už vo všeobecnosti. Pochopiteľne vy ten proces tvorby podporujete inými ďalšími vizualizácia, zošit snov, zošit vďačnosti, to, čo ďakujete, podporujete to tým, ako hovoríte, ako sa cítite. To sú všetko podporné také pomôcky k tomu, ako tento proces tvorby, ako si môžete ten cieľ čo najrýchlejšie k vám dosiahnuť. Poďme na konkrétne veci. Dal som taký model, že chcem novú prácu. Takže keď sa rozhodnete, že si založíte zošit snov, sadnete si a premyslíte si presne, čo chcete. Zošit snov by sa mal v drvivej väčšine dotýkať len vás. Neskôr vysvetlím prečo. V zošite snov by mali byť len veci, ktoré vám prinášajú radosť, ktoré vám neubližujú a neubližujú vášmu okoliu. Takže, keď sa rozhodnete napríklad tú prácu, že chcem novú prácu, napíšete si dátum, kedy ste si urobili tento zápis. Kedy sa rozhodujete, že budete na tom sne pracovať. Prichádza teraz prvotná myšlienka. Vaša prvotná myšlienka, to čistá energia je, že chcete novú prácu. A vy si to musíte čo najlepšie popísať, lebo to, čo si popíšete a to, na čo budete pracovať, to vám zákon príťažlivosti aj prinesie. Preto som hovoril na začiatku, dobre si premyslíte to, čo si zapíšete. Zošit snov na také zjednodušenie, píšte si to v prítomnom čase. A malo by to obsahovať ja mám, alebo ja som. Takže môžete si kľudne napísať váš sen, alebo túžbu, a napíšete si, napríklad, čo sa týka tej práce. Ja mám novú prácu. Ja som spokojný s novou prácou. Ja mám fantastických nadriadených. Ja mám fantastických kolegov. Som nadšený. Cítim sa v mojej práci výborne. Chodím do práce s nadšením. Dajte do toho čo najviac emócií. Všetko, čo chcete zažiť v novej práci, všetko, čo chcete ohľadom vášho sna, vašej túžby, si popíšte najlepšie, ako viete. Idete za architektom a idete si stavať váš nový dom. Čím lepšie si to popíšete, tým sa to architektovi a samotným robotníkom bude lepšie robiť. To znamená, zapojte do toho všetky vaše zmysly, zapojte do toho celú svoju osobnosť a napíšte si to najlepšie, ako viete. Vložte do toho emóciu, pretože vtedy do tejto rakety vkladáte palivo a vtedy tá raketa vystrelí. To znamená, vaša emócia je radosť. A napíšte si to s čo najväčšou radosťou, ako viete. Vy si idete tvoriť vašu budúcnosť. To nie je len v práci. Je to o zdraví, o financiách, o vzťahoch, o čomkoľvek, čo vás napadne. Dajte do toho tie emócie a napíšte si ten sen najlepšie, ako viete. A potom príde na záver ďalší dátum. A tuto mnohým to robí problém. Napíšte si, dokedy chcete tento sen si splniť. A tuto je práve o tých emóciách. Pretože tu vložíte všetky emócie, ktoré viete dať a príde daného dátumu, dokedy tento sen chcete a naraz príde emócia strachu. A zvládnem to dovtedy. A naozaj sa to podarí. A je to reálny tento dátum. A všetko si to negujete. Takže tu zapojte teraz najväčšie emócie. Áno, do tohoto dátumu ja to zvládnem a urobím všetko preto, aby som to dosiahol. Ukážeme si potom, čím to môžeme podporiť. Takže tu emócie, ale tu obzvlášť. Ako si to zapíšete, tak to tam v tom zošite budete mať. Dám jeden ešte taký príklad, ako si pomôcť s tými emóciami. Môže sa stať, alebo môžete túžiť po nejakej veci, ktorú momentálne nemáte, ale spôsobuje vám emočné problémy. Poviem príklad na tejto práci. Niekto nemá prácu a má s tým problém, je z toho smutný, nedarí sa mu, samozrejme chýbajú mu peniaze, všetky tieto veci a tie emócie nie sú také, ako by potreboval navoliť. Moje odporúčanie je, keď pracujete na takomto sne, ktorý momentálne vás tak skľúčuje a chceli by ste to zmeniť, zoberte si zvlášť papier, rozdelte
rozdielte si ho na dve časti a na začiatok si napíšte všetky vaše pocity, ktoré pociťujete. Som z toho smutný, koľko ľudí má prácu okolo mňa a ja nemám. Som doma a už som bol toľkokrát na pohovoroch a nezobrali ma a chcel by som si kúpiť nové veci a nemôžem z toho, nemám na to peniaze. Popíšte všetky vaše pocity a sledujte, ako sa cítite, ten kameň. Potom pod tú čiaru všetky vety, ktoré ste si napísali, postupnými krokmi skúste zmeniť. Koľko ľudí ale má prácu a ja môžem mať prácu, dá sa to podariť a vaše emočné naladenie sa začne meniť. Vidíte, že to už nie je taká beznádej. Alebo si poviete, nemám momentálne peniaze, pretože nemám prácu, nemôžem si kúpiť nejaké veci. Ale už keď sa tá práca podarí, už prídu prvé príjmy, už si budem môcť kúpiť to a to na čo. A vaše emócie začnú stúpať. Keď si toto napíšete a tie vaše emócie budú na inej úrovni, tak toto si celé prešiarknite a ostanete pri tomto. A potom sa vráte do zošitu snov a už s tými lepšími pocitmi sa to bude lepšie písať ten sen. Keď chcete nejakú vec, ktorú možno túžite, ale keď nemáte nič sa nedieje, tak je to iné. Ale keď pracujete na niečom, čo vo vás vyvoláva zlé emócie, a hlavne je to pri zdravotných problémoch, keď človek sa necíti dobre a chce niečo zmeniť, hlavne také vážnejšie, tak vtedy tie emócie sú veľmi dôležité na tom pracovať. Takže to je taká pomocka alebo taká rada, ako tie emócie zmeniť. Proces tvorby, a teraz si napíšeme, že ako tie veci podporiť. Napísali ste si váš dátum, napísali ste si sem a dokedy to chcete. Proces tvorby, tým, že si vy napíšete zo zošitu snov váš sen, je to do určitej miery forma prózy. Ja už nechám na vás, akú formuláciu si zvolíte, niekomu to vyhovuje, že priamo požiada, alebo poprosí. Či požiada Boha, či požiada vesmír. Nechám to na vás, čo vám lepšie. Tým, že si napíšete tento sen, tá prvotná myšlienka, berte to, že to je forma prózy. A tu prichádza na rad vesmír. Tu veľa ľudí zlyhá, alebo respektíve má s tým problém, pretože furt rieši, ako to príde. Nechajte to tak. Toto je už na vesmíre, na Bohu, na živote, ako váš sen, ako to celé funguje, ten proces tvorby, že nakoniec sa stane to, že váš sen sa stane skutočnosťou. Ale neriešte tento proces, to nie je váš problém. Vy urobte všetko preto, aby ste ten proces tvorby podporili. A akým spôsobom podporíte? Prvý, ako ho môžete podporiť, je zošit snov. Že si ho napíšete a že sa bude chcieť k nemu vrácať. To nie je o tom, že teraz vy si napíšete zošit snov, napíšete si tam 101 snov, dášte si ho do šuflíka a necháte to tak. Vracajte sa k nemu, prehrabávajte sa v ňom. A tým, že si to budete pravidelne čítať, tak tie emócie sa začnú vrácať a budete sa cítiť, aké to je fajn. A potom to ešte len začne byť super, keď tie sny si začnete odškrtávať a vy sa začnete k tomu vrácať, ako sa vám to podarilo, že ako to prišlo niektorý úplne zázračným spôsobom, že tie sny sa začnú vám zase vrácať naspäť a budete vidieť, že áno, funguje to, je to super. A začnete si písať ďalšie a ďalšie a väčšie. Takže zošit snov, prehrabávajte sa v tom, nebojte sa toho. Ďalšia vec je vizualizácia. Mali sme o tom prednášku, je na internete. Kapitola sama o sebe. Keď už si prečítate ten zošit snov a budete sa prehrabávať v tých jednotlivých túžbách, ktoré máte, zastavte sa pri niektorej. Práca, zatvorte oči a 5 minút vizualizujte, ako ste v tej práci, ako sa stretávate s novými kolegami, ako vám chvália vaše nové šaty, keď prídete do práce, ako vám chvália nový telefón, keď prídete do práce. Prežívate to najviac, ako viete. Takže vizualizácia, mocný nástroj na podporu procesu tvorby. Využívate to. Ďalšie, ďakovanie. Ďakovanie je najväčší prejav viery. Pretože ďakujete za niečo, čo ešte nie je hmotné. Buďte za to vďační. Som vďačný za to, že mám novú prácu. Pri ďakovaní vznikajú veľmi silné emócie. A tie emócie si pamätáte, pretože to začnete prežívať. Je to niečo podobné, ako keď si spomeniete, že dostanete niečo na Vianoce, čo vás fakt prekvapí. A máte z toho radosť. A prídete za tým členom rodiny, kto vás obdaroval a poďakuje. Fakt ti ďakujem, ako to ma prekvapilo. Pamätajte si tie emócie. A
A tieto emócie použite na ďakovanie za nejaké túžby, sny, na ktorých pracujete. Ďalší mocný prvok sú skutky. Skutky. Poviete si, čo mám preto spraviť, aby som dostal tento sen. No pri práci veľmi jednoducho. Tým, že zákon príťažlivosti začne spôsobovať to, že vám začne priťahovať situácie, ľudí, prostriedky na to, aby sa váš sen splnil, využijete také tie naťukávania zákonu príťažlivosti a vtedy konajte. Poviem príklad. Stretnete známeho a on vám povie: počúvam, teraz som sa stretol s jedným kamarátom, hľadajú nového obchodného zástupcu. Je tam dobré podmienky, ako počul som, že ty si minule nemáš o to záujem. To je taký ten malý kopanec. A tu príde nárak čudo. No keď pôjdete zase domov a nič preto neurobíte, idem sa tam opýtať, urobím nejaký čin, ktorý vie vám dopomôcť k tomu, aby ste ten sen získali. Celé toto sa volá ochota alebo byť ochotný zaplatiť cenu za úspech. Mnoho ľudí si predstavuje, že zákon príťažlivosti, pozitívne myslieť je ľahnúť si doma na posteľ, usmievať sa a všetko mi padne z neba. Bodaj by. Ale byť ochotný zaplatiť cenu za úspech. Byť ochotný zaplatiť za to, že večer si vypnem televíziu, nebudem pozerať to, čo tam momentálne je, a otvorím si ten zošitnom a začnem sa v ňom prehrabávať. Ochota zaplatiť, že 3-krát denne po 5 minút budete vizualizovať a budete pracovať na to, aby sa ten sen zhmotnil. 3-krát po 5 minút ďakovať. Áno, som vďačný za to, po čom túžim. Byť ochotný zaplatiť za tú cenu. Sadnúť na autobus, ísť sa opýtať do tej firmy, opýtať sa na podmienky, napísať žiadosť, opýtať sa, ako sa tá žiadosť správne píše, lebo aj v tom je problém. A pracovať. Byť ochotný zaplatiť cenu za úspech. A ani sa nenazdáte, všetkými týmito pomôckami vy podporíte zákon príťažlivosti, začnete do toho stále vkladať emócie a ani sa nenazdáte a v zošitcovi snov si urobíte fajku alebo nakreslíte si smajlika, že váš sen je splnený. Moje také odporúčanie je, ak nemáte a ešte na tom len rozmýšľate, začnite s malými snami. Napíšte si nejakú drobnosť, otestujte sa. A tu nejde, z začiatku to je možno, keď sa vám niečo nepodarí, neprajem, to nejde o to, že to nefunguje. Vo vašom procese tvorby niečo zlyhalo, niečo nie je dobré. Ukážeme si potom, čo vás brzdí a kde môže byť problém, ale nie je to o tom, že by niečo nefungovalo, ide o to, že vy ste niekde spravili chybu, či sa vám to páči alebo nie. Preto začnite od niečoho menšieho, čo môže sa vám zdá, že sa ľahšie dá získať. A potom začnite sa testovať o tom, že začnete si písať väčšie a väčšie sny. Ak máte na to vieru a napíšete si, že chcete byť prezident, píšte si. Ja vám to prajem, ale preto moje odporúčanie, začnite si. Do zošitu snov si napíšte čo najviac snov, čo môžete. V niekoľkých knihách doporučujú 101 snov. Píšte vo všetkých oblastiach, ktoré si viete predstaviť. Od práce, vzťahov, materiálnych vecí, oddych, partnerské vzťahy, čokoľvek vás nápite. Píšte si vaše sny, píšte vaše túžby. Povolte vaše fantázie, úzdy a niečo, čo ste si možno povedali niekedy v minulosti, toto ja v živote nebudem mať, prečo nie. Napíšte si najviac, čo viete a pracujte na tom. A začnite si odškrtávať a budete vidieť, že keď sa dáte spätne o 5 rokov, tak si poviete, toto by som, už to mám. Nebojte sa toho, neznamená, že tých 101 snov si musíte spraviť za rok. Netreba sa pomáhať, všetko má svoj čas. Takže toto je taká tá podpora toho zošitu snov, ktoré vám odporúčam. Veľmi dôležité je zladiť 3 veci. Myšlienky, slova a pocity. Myšlienka je jasná. Vaša prvotná myšlienka je to, že chcete prácu. Potom prídu na rad slova. Stretne vás známy, vy ste nabudení, pracujete na vašom sne, že chcete prácu, stretne vás známy, opýta sa, čo máte nové. A z vás to ide, vieš čo, som bez práce. To je otras, to je katastrofa, doma som, nemám do čoho, nervózny som,
Ako to podporujete? Zlaďte váš slovník s tým, aké sú vaše myšlienky. Dostávam často otázku, a tá otázka je veľmi dobrá, ale keď poviem, že mám prácu, ktorú ešte nemám, tak klamem. Súhlasím, ale dá sa to vždy nejakým spôsobom zaobaliť. Nič sa nestane, keď poviete, momentálne nemám, ale momentálne pracujem na viacerých veciach, je to otázka času a proste je to. Už by som povedal, že už zajtra to bude. Dôležité je, aby ste si zachovali tie emócie. Zahovorte tú tému, aby ste sa nedostali do toho, že začnete o tom hovoriť, že to nemáte. Takže dá sa to nejakými opúkami obísť, ale ďaleko podstatnejšie sú emócie. To znamená, tieto tri veci treba zvládať. Vaša myšlienka, vaše slova a to, ako sa cítite. Toto musí byť jeden súlad, na tomto stále pracujete. Čo sa týka tých emócií, najlepšie ako to pochopíte, je rádio. Predstavte si stanicu, ktorá vysiela tie najlepšie pesničky, aké si viete predstaviť, ktoré vo vás vyvolávajú dobré emócie. Logicky zoberete a preladíte si tam, kde vám to robí dobre. Ale existuje stanica, kde hrajú odraz. Strašná hudba, čo si viete predstaviť, každému vyhovuje niečo iné, niekomu sa nepáči to niečo, tak si to predstavte. Vy toto držíte, nikto iný. A vy ste tí, ktorí preladujete tam, kam potrebujete. Preto snažte sa čo najviac naladiť na pozitívne emócie. Tých pomôcok je rôzne. Niekomu vyhovuje hudba, že si pustí dobrú pesničku. Niekomu vyhovuje domáce zvieratá, hra s deťmi, prečítať si nejakú knižku, pozrieť si niečo na internete. Čokoľvek vo vás vyvoláva dobré emócie, to si udržujte. A buďte stále naladení na tie pozitívne. Ak sa niečo nedarí, dobrovoľne vy preladujete na tie negatívne. Stane sa. Stane sa, že príde v pracovnom dni nejaká prekážka, ktorá spôsobí, že sa sami preladíte. Dá sa opäť naspäť naladiť naspäť. Vy to držíte v ruke. Nikto nepreladí za vás, ani tam. Musíte to spraviť len vy. Tajomstvo úspechu celého je cítiť sa fajn. Preto udržujte si čo najviac pozitívnych emócií a uvidíte, že niektoré veci budú prichádzať úplne samé. Takže zapamätajte si rád, že je dobrá pomôcka. A teraz čo vás brzdí? Toto znamená emočný navigačný systém. Knižku, ktorú sme čítali, Esther Hicks, je jedna z mála, ktorá najviac dáva na to dôraz, na pocity ako také, to, ako sa cítime. Existujú pozitívne emócie, negatívne emócie. Paradoxne pozitívnych je menej ako negatívnych, ale mám pre vás jednu dobrú správu. Pozitívne emócie, aj keď ich je menej, niekoľkonásobne sú silnejšie vibračne ako negatívne. Preto odpovedám mnohé otázky. Bože, teraz keď som toľko myslel negatívne, mám sa zmeniť, to nebude také jednoduché. Nie. Keď len začnete meniť negatívne vaše myšlienky na pozitívne, to je tak mocná energia, že vám zneguje všetko, ktoré ste mali v minulosti. Nebojte sa toho, pozitívne majú niekoľkonásobne silnejšiu emóciu ako tie negatívne. Ako energeticky by som povedal. Takže, čo vás brzdí? Predstavte si, že v tom sklade máte ten váš sen. Vy, ako keby ste si ho priťahovali vtedy, keď máte pozitívne emócie, keď ste naladení na zdroj, keď ste naladení na tú správnu stanicu. A vtedy ten váš sen prichádza k vám. Môže sa stať, že dobrovoľne preladíte a vtedy ten špagát ide na druhú stranu a ten sen ide od vás, alebo si ho brzdíte. Nebrzdí ho nikto za vás. Nezvalujte vinu na nikoho na iného. Vy držíte to rádio v ruke. Nuda, pesimizmus, frustrácia, podráždenosť, netrpezlivosť, únava, vyčerpanosť, sklamanie, pochybnosti, starosti, obavy, rozhorčenie, obviňovanie druhých, bezradnosť, beznádej, hnev, túžba po pomste,
nenávisť, zúrivosť, žiarlivosť, pocit ohrozenia, pocit viny, nehodnosti, strach, žiaľ, depresie, zúfalstvo. Všetky tieto pocity, keď budete zažívať, brzdíte váš sen na to, aby prišiel k vám. Preto je vašou úlohou držať sa nad touto čiarou. Nevrajím, že to je jednoduchá práca, je to každodenná práca, dá sa to dosiahnuť. Nedávno mi jedna kolegyňa, bola taká smutná, ja sa to hneď cítil, a pýtam sa jej, čo sa deje. Nedávno sa rozvádzala a hovorí mi, keď mi zavolá môj ex, po tom telefonáte ja som úplne na dne. A vtedy hovorím, toto je presne odpoveď pre teba. Predstav si stupnicu od 1 po 10. Keď ty sa budeš držať emocionálne na úrovni 10 alebo 9, že budeš tak super a telefonát tvojho ex ťa dokáže znížiť o 5 stupňov, tak z 10 skočíš alebo z 9 skočíš na 5, na 4. Ale tá cesta späť je ľahšia, ako keď ty sa budeš nachádzať niekde na 4 a naraz po jeho telefonáte si v mínuse. To znamená, snaž sa udržať stále čo najviac pozitívnych emócií, niekde vyššie, a keď on ti zavolá, tak môže lesneš niekde sem, môže sa to stať, ale stále si tu a tá cesta naspäť je ľahšia, ako keď sa dostaneš na hnev, klasika, tak tá cesta sem je ťažšia, dlhšia a stojí vás viacej práce. To znamená, udržujte si čo najviac pozitívnych emócií na to, aby ste dosiahli svoj sen. Toto je to rádio, toto je tá správna stanica, tie správne melódie na dosiahnutie vašich snov. Toto všetko vás brzdí. A toto má všetko jedného menovateľa a toto má všetko jedného menovateľa. Viete akého? Napadá vás? Toto všetko a toto všetko. Jedna. Všetky pozitívne emócie sú založené na láske. Všetko toto ostatné je odvodené od lásky. Existujú iba dve emócie, láska a strach. Všetky sú odvodené od týchto. Buď od lásky, alebo od strachu. Keď si všimnete a pozriete si, čo tu je napísané, strach má jedného menovateľa. To znamená, udržujte sa v radosti, láska, vášeň, nadšenie a veci pôjdu samé. Zistíte, že na niektoré sny ani nebudete musieť nejako extra pracovať a prídu samé. Naraz príde to a iba si to oškrtnúte. A naraz budete vidieť to, čo bolo napísané v tej knižke, že kto toto pochopí, tak pochopí slobodného tvorcu. Začnite si tvoriť čokoľvek vás napadne. Takže veľké tajomstvo, odporúčam všetky knižky od Esther a Jerry, ktorí sú manželia. Všetky popisujú stále to isté. Emočný navigačný systém, je tam niekoľko príkladov na dané veci. Na nedostatok peniaze, práca, vzťahy, ako sa z tohoto dostať sem. Odporúčam. Inak na internete, na YouTube, keď si dáte ich meno, tak je tam pomerne veľa videí, ktoré sú už aj buď podtitulkované alebo preložené, čo chodia na prednášky v Amerike, je veľmi zaujímavé, odporúčam. Takže o rádiu sme hovorili. Čo vás ešte môže brzdiť? Mnoho si dáva také otázky, alebo si myslí, že to, čo sníma, alebo čo chce, takže toho nie je hodný. Zase opäť strach. Pre všetkého je všetkého dosť. Vy sa musíte ma začať radiť. To je téma, alebo prednáška sama o sebe. Sebeláska, mať sa rád, pozrieť sa do toho zrkadla a začať sa na seba usmievať a vtedy príste, prečo nie? Chcete lepšiu prácu, veď ja mám na to nárok. Prečo by som nemohol byť aj ja šťastný? Nemáte nikde napísané, že celý život musíte byť nešťastný. Nedostatok viery. Takisto sa dá na tom istom pracovať. Keby som sa vrátil, nedostatok viery, idete si písať ten posledný dátum, idete si ho napísať a nemáte vieru, že do toho dátumu to nedosiahnete. Nemusíte si dávať krkolomné termíny. Nikto vám nebráni, dajte si to za pol roka, napíšte si do 31.12.2013. Máte dostatok priestoru a máte dostatok času na to,
aby ste na tom pracovali. Keď potrebujete niečo súrne a niečo vás túri, ten dátum musí byť tomu prispôsobený. Ale tam je tá viera podstatná. O slovníku som hovoril, takisto kritika alebo závisť. Váš sused získal novú prácu. Vy tú prácu hľadáte, pracujete na vašom sne, prvé čo poviete. Keď mi nedoprajete, ako doprajete sebe? Takže zamyslite sa aj nad takýmito vecami. Ukážem vám, nie je to o tom, aby som ukázal, že sa chválim. Toto je môj zošit snov, ktorý už je druhý. Mám ho rozdelený na duchovnú oblasť, to znamená, čo chcem dosiahnuť v tejto oblasti, koho chcem stretnúť, finančná oblasť, vzťahy, iné. To znamená, že čo sa mi niekde nezmestilo od tých tém, tak som si napísal na konci, životný priestor, dovolenky, oddych, čo chcem zažiť a tak ďalej. Čo dosiahnem, to si takto prečiatnem, napíšem si krátku poznámku, čo som dosiahol, kedy som to dosiahol a nejakú poznámku, aby som si to po prípade, keď sa to budem pozerať za 10 rokov, aby som si to pamätal. Aby ste videli, že to funguje, tak chcem vám na začiatku nakoniec povedať, ja si robím každý mesiac a tým sa aj prinútim, že sa pravidelne hrábem v tom zošite snov, ja si vyhodnocujem. Takže aby ste vedeli, že zo starého zošitu snov, ktoré som si chcel poprerábať, som si na začiatku, a to je 6.12.2009, prepísal 28 snov. Z tých 28 snov som nemal splnený ani jeden. Teraz máme 31.10., mám už 83 snov a z toho splnených mám 60. A stále si dopisujem. Takže chcem vám ukázať na vlastnom príklade, že je to možné. Ja nehovorím, že tu mám napísaných prezidentov, sú tu aj drobné veci, sú tu aj väčšie veci, sú tu veci, ktoré sú môže takého ľudského horizontu, ale sú tu popísané. Najlepšie ako viem. Nebojte sa ešte jednej veci, a tam vzniká pomerne veľa takých nezrovnalostí a chcem vám to ukázať na takom vlastnom príklade, že aj to je možné. Teraz neviem, či to rýchlo nájdem. Možno, že sa niečo zmení, alebo niečo inak, ako ste predpokladali, alebo zákon príťažlivosti vás posunie ďalšími snami niekde inde a nejaký daný sen už pre vás nie je aktuálny. Prečiatol som si ho. Neznamená, že niečo nefunguje. Niečo sa zmenilo, niečo sa upravilo a niekde som sa dostal niekde inde, kde zase inými snami som sa dopracoval. Necíťte sa obvinile, alebo to, že niečo nevyšlo, alebo že ste neschopní, alebo že sa niečo nepodarilo. Je to váš zošit snov, s ktorým stále pracujete, stále si vypravujete, premýšľate, ako ste si to napísali. Vyhrajte sa s tým. Zošit snov máte uložený len vy a nikto vám do toho nebude ani čarbať, ani nič. Vyhrajte sa s tým a urobte maximum, čo môžete preto, aby ste si tie sny plnili. Na začiatku som povedal, že ten zošit snov by mal byť len o vás. Áno, odporúčam, môže 90%, píšte si tam vaše sny, to, čo chcete dosiahnuť vy ako osobnosť. Iné je, keď sa konkrétne dohodnete na niečo s partnerom a pracujete na úplne rovnaké veci, na ktoré pracujete obidvaja. Vtedy si to napíšte ako za pár, za manželský, to je alebo možno aj za deti. Pracujete na rovnaké veci. Poviem príklad, manželia si chcú kúpiť auto, alebo pracujú na aute a dohodnú sa na konkrétnom type. Zladia sa cen, oktáviu, červené farby, cena, toto a napíšte si všetko. Vtedy si to napíšte za pár a môžete na tom pracovať obidvaja a znásobíte to. Je to obrovské. Ale váš zošit snov, nech sa dotýka len vás. Neberte to a nebojte sa toho, nikto si môže povie, že to je sebecké. To so sebeckosťou nemá nič spoločné. Takže napíšte si maximum snov, čo viete. Ďalšia fantastická pomôcka je tabula vízií. Ja mám doma dve vízií. Ukážem vám, ako to môže vyzerať a je to fantastické. Ja som to chcel mať najprv v spálni, na také veľké tabuly, to mi manželka okamžite zamietla, že na takto ešte nehrali. Tak sa aj pýtam, kde to chceš mať, aby sme to každý deň videli? Na záchode. Tam si každý deň. Ja som sa chytal za hlavu, ale vtedy som videl, že to je dobrý nápad. Už to máme vymenené, už to tam máme druhýkrát. Takže keď si spravíte tabulu vízií, akúkoľvek formu si toho zvolíte, je to na vás.
ide o to, že mozog pracuje s obrázkami. Vy keď budete každý deň vidieť obrázky toho, čo chcete dosiahnuť, a budete o tom hovoriť so zošitnom, tak to zase len podporíte. Je zložitejšie, alebo respektíve dá sa to, niekto si rád prehrabáva sa v časopisoch a vystriháva sa. Keď tam zbadáte vec, ktorá s vami fakt zaumcuje, dovolenka, túto chcem ísť. Vystrihnite svoj prác na tabulu, zapíšte si to do zošitu snov a pracujte na tom. Lenže niekedy tie časopisy také, že niekedy pre 12 časopisov nejajte ten konkrétny obrázok, ktorý by ste potrebovali. Internet má tú fantastickú možnosť, že keď si dáte konkrétny obrázok, ktorý chcete a troška sa prehrávate, tak nájdete naozaj to, čo potrebujete. Takže viete si aj týmto pomôcť. Dôležité je, aby ste naozaj zase zladili tie emócie. Keď ten obrázok budete vidieť a budete ho vidieť každý deň, prežívate to. Kto je troška zručný v počítačoch, videl som už aj to, a je to úžasné. Poviem príklad. Chce niekto nové auto. Vystrihnite si svoju fotku a nalepte si ju vedľa toho auta. Aby ste to videli, aby ste to prežívali. Vyhrajte sa s takými detailami. Zase poviem tajomstvo. Tajomstvo sú deti. Deti si kreslia. Oni si kreslia svoje sny. Možno to bude smiešne. Vráťte sa k tomu. Kreslite seba pri vašom domovate, kreslite sa pri nejakej faume, že sa chcete vidieť na dovolenke, kreslite sa za stolom, že ste v novej práci. Vtedy vznikajú tie emócie, vtedy podporujete ten proces tvorby, vtedy dávate to správne palivo do tej rakety, ktorá poletí tam, kam potrebujete. Kto má problém, alebo aj nemá, dajte si zdravie. Dajte si nejaké obrázky, ktoré evokujú vás zdravie, pohyb, alebo niečo, čo je teda tak zdravé. Nemusí to byť takýto veľký, ja mám spravené tak, že mám niekoľko malých obrázkov vždy na A4, mám to vždy vytlačené, mám to nejaký popis a mám ich viacero na dverách. Keď chcete veľké, dajte si aj na celú stenu. Zdravie. Harmónia, úsmev, úspech, šťastie, ako sa chcete vidieť. Ak máte nejakú svoju starú fotku, kde vás niekto opäť zachytil taký, že ste usmiatí, šťastní, dajte si ju vytlačiť, alebo dajte si ju a zaveste, aby ste sa stále videli, aký môžete byť. Že môžete byť plný harmónie, síle, energie a dajte si to. Vidíte sa sami o seba, ako vyzeráte, keď ste šťastní. Ak nemáte, vytlačte si niekoho, čo sa vám páči. Napríklad. Perfektný vzťah, kto má problémy vo vzťahovej oblasti. Dajte si nejaký obrázok, ktorý vo vás evokuje lásku, harmóniu, nejaký fajn obrázok. Po prípade, kto nemá nejaký vzťah a chce nájsť partnera, odporúčam. Viem to z vlastnej skúsenosti. Povolanie. Mladí ľudia, ktorí ešte hľadajú, alebo kto sa ešte hľadá, alebo hľadá nejaký náplň života, alebo sa nenašiel ešte v tej práci. Dajte si, čo chcete dosiahnuť. Popíšte si to. Chcem toto, chcem byť ten a ten. Dávať. A tak nájdete si nejaký obrazok, ktorý to bude úplne stelesňovať. To, čo sme hovorili dnes, tady je nová práca. Dajte si tam nejakého šéfa, ktorý vám dáva papier, novú zmluvu, ktorú vy podpisujete, že máte novú prácu. Tých obrázkov na internete, v časopise nájdete dosť. Napíšte si to. Kto má väčšie emócie a chce byť boss a mať vlastnú kanceláriu, dajte si to na ten papier. Kto chce mať vlastné auto, služobné limuzínu a má také túžby, nebojte sa toho, snívajte. Dovolenka, oddych. Nemusí to byť rovná Bora. Niekto túži len ísť do Tatier a mať drobné na Slovensku spoznávať. My tu máme dosť krásnych vecí. Dajte si tam wellness, oddych. Čokoľvek vás napadne, ak si chcete, treba aj oddychovať, nie je to len o tej práci, treba myslieť aj na relaks, mysleť na seba, oddychnúť, vypnúť kúpanie, dajte si, čo vás napadne a snívajte, pozerajte sa na to každý deň. Veľmi obľúbené. Financie. Ak tých obrázkov eur môžete si vytlačiť a oblepiť si celú toaletu. Zase, môže to byť forma odmeny, chcete zvýšenie platu, potrebujete nejaké súdne finančné prostriedky do určitého dátumu. Dajte si presnú sumu, zrátajte si ju koľko na tom obrázku a snívajte, pracujte na tom.
Niekto chce nový dom, vysnívajte si ho. Tuto je to presne o tom, podporte to s niečím. Kto chce nové auto, nový dom. Čo vám bráni ísť do realitnej kancelárie, ísť si popozerať nejaké domy? Čo vám bráni ísť do predajne, oblieť sa a hrať sa na to, že si idete kúpiť nové auto? Oni vám to budú otvárať, kufre, oni budú radi, že niekomu majú. Takže podporte to zase takýmito vašimi akciami, tými skutkami, že niečo pre to urobíte. Choďte do reality, pozerajte v časopisoch, aké sú možnosti. Dneska v tých spoločností, ktoré robia domy návrhov, pozerajte asi, ako by to bolo vnútri. A vtedy vznikajú tie silné emócie. To, čo som hovoril, niekto môže túžiť po novom aute, alebo po zmene auta, alebo niekto nemá vôbec auto. Takisto, dá sa. Domáce spotrebiče. Niekto potrebuje novú chladničku, stará sa pokazila, veľkú by rád, ale páči sa mu taká, čo momentálne nemá. A dajte si ju na obrázok. Niekedy som až prekvapený, že čo sme si dali tie obrázky, niekedy som až nešiel cieľe. Tiež sme potrebovali práčku a chladničku. A ani som nešiel po detailoch, alebo po tom, že čo chcem, ale páčilo sa mi dizajnom. Tak som si rýchlo vystriel, dali sme si ju tam. A po nejakom čase, keď sme si to kúpili, tak manželka mi hovorí, všimol si, že my sme kúpili presne to, čo to máme vyvesené. A nešiel som cieľ v obchode, videl som, vysvetlili nám parametre, super, fajn. Manželka mi hovorí, videl si, že to je presne to isté, čo si tam dal. Zážitky. Takisto ako pri relaxe. Niekto túži zažiť veci, ísť na koncert, vidieť zápas zahraničný, anglická liga. Niekto túži vidieť nejaký koncert, nejakého obľúbeného speváka, ktorý je zahraničný, najbližší koncert v Veľkej Viede, Budapešť. Napíšte si všetko, čo chcete zažiť. Napíšte si, koho chcete stretnúť. Túžite stretnúť nejakú známú osobnosť, ktorá vám je sympatická, ktorú si myslíte, že by bolo fajn spoznať. Napíšte si, stretnúť toho človeka, budete mať možnosť mu podať ruku. Zažívajte tie emócie. Nebojte sa toho, dá sa to. Niekto je na takéto veci. Máme ženy. Hodinky, šperky, niečo sa vám páči. Muži, elektronika, drahé telefóny možno, alebo telefón, ktorý naozaj potrebujem, ktorý by sa mi zišiel. Vyhrajte sa s tým, čo si na ten obrázok dáte, do zošitu snov, pracujte na tom, ono to príde. A na záver ešte takáto vec. Niekto túži, pomôže po domácom zvieratu. Dajte si, po čom túžite, možno túžite po nejakom zvieratku, aby vám to spestrilo troška ten deň. Takisto dá sa na tom pracovať. A na záver je najlepšie, čokoľvek vás napadne. Vyhrajte sa tých možností vašich je neurekom a čím takýchto obrázkov si dáte viacero a budete na tom pracovať, tým viacej snov sa vám splní. Len sa netreba toho bať. Rozmýšľam, že som povedal všetko, ale myslím, že tá prednáška sa blíži k záveru. Rád o tomto hovorím, pretože to mám vyskúšané na vlastnej koži. Prvý zošit snov som si založil na jak sa nevedom v roku 2007. Toto už mám teda druhý. Nemusel som vám čítať nejaké konkrétne sny. Marian spomínal, že pred rokom som mal sen, ktorý trval 1418 dní, kým sa mi splnil a prednášal som. Keď som si ho napísal, nemal som ani šajnu. Ako čo? A podarilo sa. Ale pracoval som. Niečo som musel preto spraviť. A podarilo sa. Takých snov drobných väčší by som mohol spomenúť viacero, ktoré sa podarilo, ktoré mi robia radosť. Niektoré boli také emotívne, že prišli rýchlo, niektoré úplne zázračným spôsobom, niektoré prišli same od seba, že som ani v úvodzovkách preto nemusel nič robiť, ale človek si udržiaval tie správne emócie a prišli same. Takže na vlastnom príklade vám chcem ukázať, že áno, je to možné založiť si tento zošit snov, je tá najlepšia voľba, ktorú môžete spraviť pre seba, prehrávajte sa v tom, pracujte s tým, je to pre vás zábava, nech to pre vás nutnosť alebo niečo, že to musíte mať. Vyhrajte sa tým, nech to pre vás prináša radosť, vášeň a uvidíte, že za 3-4 roky možno na internete, keď si už poviete túto prednášku, tak si poviete, toto vtedy som na tým rozmýšľal, teraz som to začal robiť a vrátite sa k tomu zošitu snov, ktorý ste si založili v roku 2012, ak ešte nemáte a poviete,
vtedy to bude dobré. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak má niekto nejaké otázky